Zdravíčko ľudia! Vítam vás pri prvom let's play na Minecraft. Takže, ideme sa pustiť do toho. Bezva. No, začal som to tu robiť, to už viete. Bezva. Penk. Takže tu je náš, pozrel som si veľký dom. Tu máme vnútro, malá kuchynka a toto sa tam nedá len tak, lebo to vám ukáže vnútro tej pece, tak to musíte položiť tuto na to sklo. Musíte položiť tuto na to sklo. Na to zaberiem. Tam je iné. Som robil zabriadlie a si môžete dať aj, čakajte sekundičku, no to nájdem. Toto. Môžete si to tam dať, ale môžete si to tam dať. Ako je na vás, môžete si to tam dať, ale ja to tam nemám. Tak, a toto máme ešte sklep. Chcem dať vodu. Čakajte. Som dal vodu, lebo to vyzerá takisto a som dal spomalenie. Tak to je jedno. Čakajte. Takže čo sme išli postaviť? Tam sa robí portálek. A nechcem tam ísť vám stredovekú altanu. Ty mám piesť prasátko. Počkať. Mám tu udicu. Tady je. No a čuníku, mám pro tebe mrkvičku. Poďte, čuníku, poďte, čuníku. Mi to stredil presne. Čuníku, poďte, čuníku. Čuníku, poďte. Čuníku, poďte. Ja prdala. Jsem obkloučený čuňatami. Čuňatku. A prdele. Ano. Prasátko. Naháňaj mě prasata. Naháňaj mě prasata. Čo je za mnou? Armáda prasiat! Jedno. Žpám, tady máš udicu. Beč. Stavení je hotovo. Začneme. Lomeno. Help. Tam defuel mode. Debug. Tam mode. Asi dám to lomeno enchant použite enchant hráč to lomeno xp máme tu nádherný enchant. Máme milión. Takže, keď si niečo ukážem. Až to nájdem. Toto. A toto.
aby nám to išlo, musíte postaviť tak, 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 tak. A sa musíte dať enchanting. A ja si dám napríklad meč. Dám to tam a dám to tam. A budeme sa snažiť nájsť ten najlepší enchant. Čakajte. Menu. Enchant. Hookshot 2. Enchant za červená úroveň. Enchant. Už je enchant hráč z červená úroveň, nevím to. Pochopte to. Hej, vezete, počkej. Trafím. Čo? Ota, čo je cool? Hej, páci. Trafím praso, tak je to bam, bitch, bam, bitch, bam, bitch. Trafil! Strike! Za 500 bodov! Bam, bitch, bam, bitch, a bam, bitch. Z tohto sa mnou odpojím. Čakajte. Dobre. Takže už to ukončím. Takže čaute, čaute.